Sneh stavia do pozoru celú dedinu, dostať sa von je čoraz väčší problém. Kľúom som neutlačil, tak fréza. Miestami cestu blokujú aj 4-metrové záveje, nevládzu ľudia ani technika. Odišli ložiska. Situácia sa mení z minúty na minútu, starosta vyhlasuje mimoriadny stav. Doteraz nemáme odkryté dve časti obce. Tu sa končí cesta na horný koniec, miestni vodičov varujú. Tam teraz ani nechoďte, tam je momentálne po kolena snehu. V kurze sú najmä lopaty, ale aj stroje domácich majstrov. Keď bolo primrznuté, lepšie ide. Aj neskoro popoludní príroda spolu s ťažkými mechanizmami za sebou zanechávali takéto snehové mantinely. Júj. Pohotovosť naďalej trvá, no a starosta ironicky konštatuje. V iných častiach Slovenska sadia kvety a my kupujeme posypový materiál. Maxi porciu snehu majú aj na Orave v obci Mútne. Deti začali deň poriadnym telocvikom. Musel som ráno stať o 5. Pekne vykýdať a potom som šel rovno do školy. Technika je vonku v jednom kúse, no ani to nepomáha. Vyhorávať už není kde čas činiť. Až také zlé ako kedysi to ale vraj nie je. V 85. roku tu bolo na 1. maja bolo toľko snehu, že sa nedalo autobusy ráno na manifestáciu nemohli prejsť.